Robíme na Ivetu prank my. Za to, že ona do nás furt jebala a teraz spravíme prank na ňu my, že tu boli policajti ohľadu, tedy co dávala ten prank, že kurí to saha do nosa. A teraz my povieme, že tu prišli žandáre, všetko rozrúcali a všetko hľadali, ten jej okamžite príde domu. Tu takto pripravené. Všetko sme rozmetali. A teraz jej budeme volať. Že má prísť takoj domu, bo tu boli žandáre a všetko tu prehľadali, všetko prepatreli. No, môžeš jej volať. Takže ideme jej volať, že má prísť takoj domu, bo tu hľadali policajti. Tu je? Zapni hlas. Ivetko, keši u Floriana tako okamžice prísť domu. Nie, mamko, teraz už na dráže som domu, čo to? Boli tu teraz žandáre, co si dala to chuj, co si robila to, tú muku si dala do sačka. A teraz tu všetko rozjebali po celej chyži, všetko tu hľadali. Okamžice poď domu čaj, bo tak sa ulapia, to je chuj do celého ochpu. Čo ty utoríš? O čím ty utoríš, mamko? Bez teraz tu boli až trojo, u chyži, takí chlopiny, jak diabli. Celú chyžu rozjebali. Dobre, ja už idem už na dráže, už daj mi 2 minútky, 2. Doraz mi chcela. No ja zvedala čaje, co budeš robiť ďalej? Pre TikTok, moju piču by si vylizala. Dobre, mamko, jaj. Až by si vylizala. Budeš ti prátať. Filip, daj pasa, budeme rýchlo. Daj sa pas, čuješ me? Dobre. Co to? Vidíš, už si povedala porobiť. Vidíš? A moju izbu co? Všetky rozjebali chyži. A odkud co? Odskoj co? Veď ho drillil to jak chuja. Jak chuja ho drillil. Tam, vieš, volal mi to za to, že by si mi odnesla me na pohotovosť. Co si, očku? Zlamaná ruka asi. Tak, pre tvoj TikTok. Volala si Katky? Volala mi, teraz príde. Veď toto bol... Púr jebeš chujoviny do skýmaní. Ty si kazala, že dávať 3 prašky do toho. Že toto všetko vyprataš. To ty tvoje, co robíš chujoviny na TikToku, co dávaš prašky dávaš. Na rajbane dávaš prašky. Nechce laši. Teraz toto máš, sranda tu a teraz paď tam, čo tu porobíš, že prvé za tobu. Všetko dá zrušiť už. Tam všetko pozrušovať, skončiť. A skončíš. Aj hore. Hore, tá hore všetko rozjebané. Ja zvedám. Celé skrini, všetko. A čo ti to? Tá drillil ho. A čo sa drillil? Tá za to, že otec na ňo vyskakoval, že nemá co von po chyži chodiť. Že mal sa to prejsť poriadne, že tam mu len dala šimuku. Pýtal mi od neho súdny príkaz na prehľadku. A on sa preto to drillil? Hej. Ale že to nem TikTok, bo tá co utorice na mne? TikTok, ale kto to dal? Kto toto zrobil? Bo len pranky na nás robíš. No a teraz tak máš pranky. Teraz nerev. Teraz poď s otcom, že co? Či nemá ruku zlamanú. Očku? Ideme. Očekaj pomaly. Očku. Volala si Katky? Prídu doraz! Taxíkom ide, volá taxi. Jak ho dobre, to príde? piči, poďme, no. Poďme. Za toto všetko, čo nám robíš. A teraz budeš prátať z piču. Tak, Za toto. leveš, tak. A kde kamera? Nikde. Nikde. A my známe skrývať, nie ty. Aj ty? Aj Boh nám pomoh. No, sorry. Tak, My to to máš včera na fanovali. to My to včera fanovali. No, jeden. A kým havarovala? Znači, keď mi išla. Keďo si šla. A my keďo piruli do sebe nebeme každý deň. A bereme na okrúdenie od tlakoch piruli. Toto nič? My keďo bereme piruli. Nachytávať bol nachytaný. Tak, jak sa to rí, nachytávať bol aj nachytaný. Takže máš po piči. A teraz budeš aj pratať. Nerev. Nie, už dobre všetko, ale až tak me ruka bolí. Tak.
cítiš ty? Jak sa teraz cítiš ty? Ha? I co to pičiš? Tu sa ukáže do kamery. Ukáž sa teraz do kamery. Aj ukáž, Ander, jak bude pratať. Ander, ukáž im, jak bude pratať. Ukáž im, že všetko, jak tu bude pratať. Takže tak, urobili sme ten prank na ňu len preto, lebo ona za TikTokom hynie. A chceli sme jej pomohnúť, že by sa jej nazad naskakali lajky na jej TikTok oznova, lebo jej všetko vymazali a dali jej, musela sa spraviť z druhé a tam už nemá vôbec ešte ani 1000 followy. Chcem vás poprosiť, keďže máte radi jej pranky, jej videá, aby ste ju podporili, dali jej follow, lebo existujú medzi nami aj falošní ľudia, ktoré závidia a ktorých zo závisti jej dali ten jej TikTok bloknúť. Prosím, hľadajte ju pod menom Iveta Racezová 12. Všetko spolu. Ďakujem. Ďakujeme.